Ivan prvý. Ivan veliteľ. Aha, panáčik. Dobre. Ešte má aj babiku. Starto mám. Boja. Ty dostaneš. Aha, detke idú, dajú ručku pekne. Ty ma poďme. Tak, kľuk, kľuk, kľuk. Tak a to chceš podfotiť. No, aj tebe tak. Poď, nech ti vyčne, poď! Poď! Dobrý deň, prajem. Nechaj to! Co? Tracisz uniformy? Dobry. Ahoj. Dobry. Ahoj. Dida, čo je? No čo, Ľubko? Teplo je? A však fúka vietor, pozri, ak zmetáva zo striek a tebe je teplo. Zatiaľ som aj uvala chutí. Ani nechutí v takom teple. No a ty boli všade pozakývaný. Není ako nikdy bohol. Ivo zmizol. Ivo išiel dnu, No, ale neviem, či sa vrácal. potiskli. Ahoj. Ahoj. Servus, koniatko. Čau, ahoj. Ty sa pochvál. Výborná. Matko vydáva mi nezabudol. Hej, prídem. Servus, Matko. Servus, Janko. Čau. Dá sa. Ty sa pochvál. Neničím. Neničím. Aha, na takú paniku mám momentálne ako. Á, vyváľajte ho. To kto je? Pepe? Pepe. Dobre, paráda. Akurát si chýbal, sa tu fotili.
Ešte mali vládze. Poďme, hej, matka, poďme. Ale bez kamionu. Čo to pani za všetky? Malinko, poď s nami. Poďte tam, ale ja do matka. Tu, poďte pred. Majo, poď bližšie k nimi. Bližšie poď. Taký fajn zasnežený. Gumika. Dobre, paráda. A ja daj taký korhel. Aha, ja som to objavil, 5 minút. Zdá sa mi to také tmavé, ale potom sa to spraví. Lebo ja som... Veľký kalendár, tak si pýtaj. Prečo nedá? Zabudli. No, ale taký malinký. Aha, vidíš, Vlado za oknom. Vlado za oknom aj s kapou, Vojko. Potom Ivo, to miesto, hej? Povedz Magduške. To je to lepšie vidieť. No dobre. Potom prenesieme. A si to môžem poslať, to je jedno. Si zobral bakulu. SMS-ky, Ivo,